Ďakujeme. Na Slovensku síce nefunguje veľa nejakých alternatívnych centier alebo v podstate skvotov, ale zase na Slovensku funguje dosť dobre DIY skateová kultúra. A pre nás má to v podstate rovnaký účinok aj zmysel, že obsadíš nejaké prázdne miesto, postavíš tam skateový spot, vnikneš tomu miestu život, otvorí sa okolo neho nejaká nová komunita a to je v podstate presne to, čo robí aj skvotik. Spot je skateový skvot. Yeah!